Ťažko rozlúštiteľné témy odľahčeným spôsobom od odborníkov s vášňou pre farmaceutické právo. Čo nás prekvapilo? O čom by ste určite mali vedieť a čo nás pri čítaní zákona rozosmialo? Vítajte pri počúvaní podcastu Pharma Update. Budeme sa snažiť vás neuspať, ale naopak inšpirovať naším pohľadom na vec. Je možné robiť reklamu na lieky, ktoré nie sú registrované v Slovenskej republike? Ako je to vlastne upravené zákonom? Môže si firma len tak dovoliť promovať liek, ktorý nie je u nás registrovaný? Na tieto i ďalšie otázky vám zodpovieme v dnešnom podcaste zo série Pharma Update. Volám sa Maroš Černý a rozprávať sa budem s Katarínou Tomkovou z advokátskej kancelárie H&H Partners. Katka, vitaj. Ahoj, Maroš. Na úvod si povedzme, aká je motivácia farmaceutických spoločností promovať na Slovensku liek, ktorý tu nie je registrovaný. Maroš, dobre sa pýtaš, keďže ak liek na Slovensku nie je registrovaný, či už národnou autoritou, teda ŠUKLom, alebo centrálne EMO, tak takýto liek nie je ani možné uvádzať na náš slovenský trh a teda lekári ho nemôžu ani predpisovať, lekárne ho nemôžu vydávať ani predávať a pacienti by k nemu nemali mať ani žiaden prístup. Avšak sú lieky, ktoré síce nie sú registrované, ale ministerstvo zdravotníctva im udelilo tzv. Výnimku. No a pre takýto liek alebo pre takéto lieky vydalo vlastne ministerstvo zdravotníctva rozhodnutie pre terapeutické použitie lieku. Čiže vlastne takýto liek má naďalej status neregistrovaného lieku, avšak môžu ho pacienti na Slovensku užívať. Môže farmaceutická spoločnosť robiť reklamu takémuto neregistrovanému lieku? Odpoveď na túto otázku nachádzame v zákone o reklame, teda v zákone číslo 147 z roku 2001, ktorý upravuje reklamu liekov a v prípade, ak ide o lieky, ktoré nie sú registrované na území Slovenska, tak vo všeobecnosti platí, že takáto reklama je zakázaná. Čiže tieto lieky nemožno vo vzťahu k laickej verejnosti promovať tak, ako sme napríklad zvyknutí pri reklame voľnopredajných liekov, ktoré bežne vidíme či už v televízii alebo na internete. Takže reklama takéhoto lieku je úplne zakázaná? Nie je to úplne tak, pretože zákon o reklame pozná aj rôzne výnimky. Napríklad je možné promovať takýto liek odborníkom. To znamená, že reklama môže byť určená osobám, ktoré sú oprávnené lieky predpisovať, alebo osobám, ktoré sú oprávnené lieky vydávať. Čiže ide napríklad o lekárov, zubných lekárov alebo farmaceutov. Ale aj tu si treba dať pozor, pretože napríklad, ak si uvidíme príklad pri lekároch, tak nie je lekár ako lekár. Nestačí, že lekár má ukončený 2. stupeň vysokoškolského štúdia v špecializačnom odbore všeobecné lekárstvo. Je potrebné, aby bol tento lekár aj zdravotníckym pracovníkom, vykonával zdravotnícke povolanie a tak ďalej. Čiže je potrebné splniť aj viaceré podmienky na to, aby mohol predpisovať lieky. No a samozrejme aj v tomto prípade platí, že reklama musí spĺňať predpoklady a požiadavky zákona o reklame. Čiže ak má firma liek, ktorý nie je na Slovensku registrovaný, môže ho propagovať iba lekárom a farmaceutom? Ako to prakticky funguje? Tak reklama musí byť cielená len na odbornú spoločnosť, teda len na zdravotníckych pracovníkov, ktorí sú oprávnení buď predpisovať lieky, alebo sú oprávnení vydávať lieky. Takáto reklama súčasne by nemala byť voľne dostupná verejnosti. Napríklad, ak sa reklama šíri či už v odborných časopisoch, v letákoch alebo prostredníctvom nejakých elektronických médií, tak vždy musí byť zaistené to, že sa k nej dostanú iba osoby, ktoré sú oprávnené predpisovať alebo vydávať lieky. Čiže bežná verejnosť by sa k takýmto informáciám vôbec nemala dostať. Často sa v praxi stretávame s tým, že na webových stránkach sa objaví také upozornenie, že obsah stránky je určený iba odborníkom a návštevník stránky musí vlastne potvrdiť, že tým odborníkom je, aby ho systém pustil ďalej k obsahu stránky. Avšak napríklad toto vzbudzuje rôzne otázniky o dostatočnosti takéhoto opatrenia, pretože systém neumožňuje žiadnu kontrolu toho, či skutočne odborník je alebo nie je tým odborníkom. Niektoré webové stránky držiteľov rozhodnutia už napríklad požadujú, už majú také sofistikovanejšie tie overovacie systémy a požadujú od návštevníka stránky napríklad poskytnutie aj ďalších údajov. Napríklad je potrebné preukázať to, že odborník je odborníkom takým spôsobom, že zadá názov komory, číslo komory a podobne.
Aké požiadavky musí reklama spĺňať, ak je určená odborníkom? Tak zákon o reklame stanovuje viacero, úplne zdá sa mi, že jasných pravidiel. Teda reklama musí obsahovať základné informácie o lieku. Tieto informácie o lieku musia byť v súlade so súhrnom charakteristických vlastností lieku, čiže tzv. SPC. To sú vlastne informácie o tom, na čo je liek určený, aké má zloženie, ako sa má používať a podobne. Taktiež vlastne musí byť uvedené, či liek je viazaný na predpis alebo nie. A rovnako musí byť na reklame uvedené, aj kedy boli tieto informácie naposledy aktualizované. Spomínala si, že informácie o lieku musia byť v súlade s SPC lieku. Vychádzam však z toho, že tento liek nie je na Slovensku registrovaný a teda ani nemá slovenské SPC. To je, Maroš, veľmi dobrý postreh. Reklama má byť v súlade s SPC platnom v členskom štáte, kde registráciu takýto liek má. Čiže napríklad, ak tento liek, ktorý má na Slovensku vydanú tzv. Výnimku, čiže to rozhodnutie o terapeutickom použití lieku, tak ak takýto liek je registrovaný v Českej republike, tak v takomto prípade by sme sa mali riadiť týmto českým SPC. Je však ale otázne, ako by sme postupovali, ak by liek bol registrovaný vo viacerých členských štátoch, a jeho registrácia by nemala rovnaký obsah, teda ktorým SPC by sme sa mali v takomto prípade riadiť. Môže sa stať, že v Nemecku má daný liek širšie terapeutické indikácie a napríklad v Českej republike niektorá z terapeutických indikácií chýba. Na toto nám však zákon o reklame nedáva odpoveď. Je to podľa môjho názoru preto, že pri tvorbe zákona o reklame sa nešlo vôbec až do takéhoto detailu. Ale ak by sme si celú situáciu zjednodušili a dovolím si povedať, že väčšinou SPC budú v jednotlivých krajinách rovnaké, tak všetky tvrdenia, ktoré sú uvádzané v reklamnom materiáli, tak musia byť v súlade s týmto SPC a nesmú ísť nad rámec. Teda dovolenou reklamou nebude napríklad taký reklamný komunikát, ktorý by sumarizoval výsledky klinickej štúdie týkajúcej sa síce registrovaného lieku, ale táto klinická štúdia by bola zameraná na overenie nových terapeutických indikácií, ktoré sa ešte v tomto SPC lieku nenachádzajú. No a toto nám potvrdil aj štátny ústav pre kontrolu liečiv v rozhodnutí číslo 1603 2011 300 z dňa 24. marca, podľa ktorého, teraz budem konkrétne citovať, informácie o výsledkoch klinických skúšok týkajúcich sa neregistrovaných indikácií registrovaného lieku, ktoré sú zahrnuté v reklamnom materiáli pre odborníkov, predstavujú porušenie zákona o reklame, pretože sú v rozpore so schváleným SPC liekom. Čiže na toto si treba dať veľmi veľký pozor, aby vždy všetky reklamné tvrdenia boli v súlade s SPC, ktorého sa pridržiavame. A ešte ma zaujíma, ako je to s jazykom, v ktorom musí byť reklama pripravená. Môže byť napríklad v češtine alebo angličtine, ak je SPC v inom jazyku? Toto je tiež dôležité, pretože zákon o reklame nám hovorí, že reklama musí spĺňať požiadavky na verejné rečové prejavy, musí tiež dodržiavať zásady vlastne jazykovej kultúry, musia byť dodržané gramatické a pravopisné pravidlá, čo znamená, že reklama musí byť pripravená tak, aby bola v súlade s pravidlami slovenského jazyka. Teda, ak sa distribuje nejaký odborný materiál, tak mal by byť dostupný v slovenčine. Takže ak to zhrniem, reklama liekov, ktoré nie sú registrované na Slovensku, je voči verejnosti zakázaná, ale môže byť určená odborníkom za podmienok, že spĺňa všetky zákonné požiadavky, vrátane informácií zo schváleného SPC a je dostupná v slovenskom jazyku. Máš ešte nejaké rady pre firmy, ktoré by chceli robiť reklamu na takýto liek? Tak v prvom rade odporúčam dôkladne sa oboznámiť s príslušnými zákonmi a konzultovať tento postup aj s právnikmi, ktorí sa špecializujú na farmaceutickú legislatívu. Ďalej je potrebné zabezpečiť, aby reklama bola správne cielená, lebo ako som už skôr tak naznačila, tak nie je napríklad lekár ako lekár v prípade predpisujúcich osôb a taktiež je potrebné zabezpečiť, aby reklama obsahovala všetky požadované informácie zákona o reklame. Katka, ja ti ďakujem za rozhovor a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Rovnako aj ja tebe, Maroš, ďakujem a prajem ti pekný deň. Pochválne reakcie, ale aj odlišné názory či výzvy na diskusný fight smelo posielajte advokátskej kancelárii H&H Partners. A to e-mailom na adresu office@hpartners.eu. Viac o našich sympatických právnických úchylkách pre všetko, čo sa týka liekov, zdravotníckych pomôcok
či marketingu vo farmabiznise nájdete na našom webe hhpartners.eu. Aj vám sa zdá, že sa stále viac a viac hovorí o vašich povinnostiach a menej o vašich právach? Aj preto sme pre vás pripravili online právne kurzy. A pozor, tentokrát je tu aj špeciálna ponuka pre vaše sestry a pôrodné asistentky. Špeciálna preto, lebo kurzy pre sestry sú kreditované a teraz za zvýhodnenú cenu 14,90 €. Aby vaša sestra vedela, ako sa môže brániť, posilnite jej právne povedomie cez online kreditované vzdelávanie. Klikni na emedius.sk. Pozor, ponuka platí do 30. septembra. Ešte raz klikni na emedius.sk.